Čaute ľudia, zdravím pri mojom ďalšom videu. Dneska som tu spoločne s Maťom. Čus. A vám ukážem, ako býváva môj zvyčajné, ako hrám miniány alebo tak. Lebo nevideli ste, ako hrám miniány za kamerou alebo tak. Mám full PT4 budem mať, idem si spojiť. A pôjdeme Strangers, aby ste mali k tomu aj plus. Aby ste vedeli, ako s Maťom hráme. Aby ste vedeli, ako s Maťom hráme. Úplne mám šarpné späťko nejakého typka, neviem ani jak sa volá. Aha, daj čo mám. Čo máš? Mám dve trollplay. Ale však to je iba Projectile Protection a ja mám jeden, nemám, ja som nevidel. Ok, ja mám si spraviť tu Protection 4, budeme mať Full Protection 4, šarpné späťku, to bude vynikajúce ľudia, úplne. Mám nové intro, aby ste vedeli, bude asi na tomto videu hneď, ešte uvidím. Nahádžeme tomuto našemu nejaké vecičky, aby sa potešil. Ne, bodky tam boli. Nechceš šarpné späťku? Ja mám ďalšiu šarpnú späťku, no šarpnú štvorku, tam to typku. Ja už šarpnú späťku mám. Šarpnú späťku ja mám. A toľko to mám goldov, no toľko to už. Ten trollplay, ako ja som nikdy nemal dva trollplay. Ja som mal, ale škoda, že sa to nedá robiť PT5, to by bolo strašne dobré. Si odložím, no. Kamo, ja mám ešte, to vyhodím, ja už to si neviem. Kamo, mali ste vidieť, ale škoda, že som vám to nenatočil, lebo ja som si myslel, že zomrem, keď som mal gapon. Ale zachránil som sa, tak že som mal heal. Healer je najlepší, asi. Ok, si to hneď kúpime, aby sme už mali 19 sekúnd, si počkáme a pôjdeme na IXPčko. Sú už iba 4, ale čo sa dá robiť, že už budú viacerí, ale my sme si iba mysleli, ale čo sa dá robiť. 7 dáme XPčka, XP. Áno. Fajn. Toto. Dobre, mám všetko, čo chcem. Toto. Kamo, 50. Vyhadzujem môj luk. Toľko, toto je. Kamo, nemáš jeden gold? No, práve že nie. Jo, mám. Dobre, ja mám všetko, Invis, Fire Resist, Regen, Strange. Ja mám všetko po 2-krát. Strangeku mám po 2-krát. Dobre. Regen. Tuto si nejaký typek ťaží. Invis. Fire Resist. Ahoj, Nubko. A ideme. Počkaj ešte, kamo, ideme XP. Toto bude asi, dúfam, že dobrý ráž. Dúfam, že sa vám pekne podarí, nejak minulé Strangereše som Maťom. No, som ňou. Ale nie, ja s ním hrám trošku častejšie, ale za kamerou, lebo my sme takí, my sa ako normálne ja som nepoznáme. Ok, ja mám 6 rangek, poďte na to. Expect. Stále ešte ja. Ok, už ich zabijam. A budú XP. Ľudia, takto vypadá, keď takto killíme my Maťom. Zabíjajte ich. Povedz im, nech sú XP. Nemá nič. Kam aj, tu je. Ok, ja sa musím dožerať, sa musím rýchlo dožerať. Ja niekto hituje, ale neviem odkiaľ. Wow. Ale, ľudci. Mám náš tým celý. Už sa odpojúva, asi už sa... Ne, XP! XP! Ne, vidíte ľudia, prvý 51 kg, Strangečky som mal. A viete, čo sa teraz patrí? Ja som druhý. Viete, čo sa teraz spraví? Skočíme do vojdu. Áno. Šarpné späťka, Full Protection 4. Tak ľudia, ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa z ukážky alebo ako zhrávam iné minihry s Maťom alebo s niekým iným.